Včelí roj. Včelia rodina alebo roj je prísne kastový sociálny systém s komplexnou hierarchiou a jasnou deľbou práce, kde každá včela plní špecifickú funkciu. V jednom úli žije 20 až 60 tisíc včiel. Roj pozostáva z jednej včelej kráľovnej, niekoľkých stoviek trúdov a niekoľkých desiatok tisíc robotníc. Včelia kráľovná kladie približne 1500 vajíčok denne a žije až 5 rokov. Úlohou trúdov je oplodňovať matku, vetrať úľ a svojou prítomnosťou regulovať teplotu v hniezde. Trúdy žijú až 24 dní. Včely robotnice sú neplodné samičky, ktoré žijú približne 40 dní. Ich úlohou je zbierať pel a nektár z kvetov. Za jeden pracovný deň včela vyletí 10 až 12 krát a môže priniesť až pol gramu nektáru. Za svoj život prinesie do úľa 8 až 10 gramov nektáru, z ktorého vznikne 4 až 5 gramov medu, teda jedna čajová lyžička. Na výrobu 1 kilogramu medu musí včela obletieť 2 milióny kvetov.